ešte ten vodu tam naliať. A ty si nedal pupačky? Čo to na pôšte? Tak ja som nedal. Hej? Ani chleba sme sa nedali na stôl. Tu je chlebek, vidím. No, A čo robí? idem to dávať z toho teda hrnca len. Marian, daj mi túto nabok, prosím ťa, pekne. Čo tam máš, Sári? Mirko, môžem ti naliať? To je tvoj sen. A co prídeš ešte sol, prosím ťa, to dám si. To je to isté. Aj chlebík. Chlebík je tu. Áno. Mirko, klíč. Taký. Mirko aj máš. Páči. Nie, nie. Tomáš. Tak, ináč tam pláva slivka niekde. Tak. To ťa baví? To mi stačí. Stačí, Sári. Chceš čajík? Že majú pred chvíľou olizovala tanier. Taký